Práve sme sa bavili o tom, čo mu spravíme za to, že nás takto oklamal. Viem si predstaviť, že by som si dal iný donut ako ten Dunkin' Donuts. Správne Slováci pijú iba dvakrát. Keď sa tešia, alebo keď sa smutnú. Peťo sa práve teší z toho, že Casey nám neodpísal. Práve sme sa bavili o tom, že čo mu spravíme za to, že nás takto oklamal. Vonku je strašné počasie. Hrôzo strašné. Prší, fučí, auto stále trubia, no proste katastrofa. A preto som sa rozhodol, že otvorím mapu a pôjdem sa pozrieť ešte tam, kde som nebol. Peťo tu ostáva, on ide pracovať na nejakých svojich veciach. A ja idem prejsť si ešte posledný New York, lebo ja si ho musím ešte užiť. Potrebujem ísť... Ja sa momentálne nachádzam tuto, na Mercy Avenue. A potrebujem ísť cez Williamsburg Bridge. Pravdepodobne... J? Nie, J ide dole. Zatko je tiež do M-ko? M-kom. No, idem si to proste naplánovať. Uvidím, že či zvládnem toto počasie. Mám dážnik, čiže snaď prežijem. Lebo ja som taký blázon a v takomto nekresťanskom počasí v New Yorku idem do pozrieť Flatiron Building a celý Manhattan. Ale tak kto si môže povedať, že v takom počasí bol ako turista a pozeral si najväčšie pamiatky alebo najväčšie výnimočné miesta New Yorku. No, žiaľ zatiaľ iba ja pravdepodobne. Uvidíme, či tam budú turisti, ale... Fakt, akože neviem, či to vyzerá tak na kamera, ale to je úplná spúšť. V tomto momente som vystúpil na 23. ulici, hneď pri, teda malo by to byť hneď pri Flatiron Building. Opa, ale to stále prší. Ak mi ten dážnik zoberie, tak som skončil. A je toto natáčanie trošku ťažšie. A už som pri nej. Tu je, už som pri nej. Počkajte, ešte vám neukazujem. Prejdem cez prechod na to správne miesto, aby ste videli v plnej kráse. V celej svojej kráse Flatiron Building, na Slovensku prezývaná, teda všade, žehličková budova. Dobre, Flatiron som si pozrel, je to síce krásne, ale hrozne tu leje, takže zvolím teraz niečo uzatvorenejšie, lenže sa musím pozrieť na mape, kde to je. Teraz by som sa rád dostal tu, mám to, Grand Central Terminal. 42. ulica. Ja sa nachádzam na 23. Čiže sa potrebujem dostať. Áno, to je dosť ďaleko, ale asi by som to prešiel pešo. Už len musím si pozrieť, ktorým smerom to je, ale malo by to byť tým smerom. Takže ideme. Spustil sa úplne najväčší lejak vonku. Tak som si povedal, že spravím v poradí koľkú ochutnávku? Druhú alebo tretiu? Vítajte pri nasledujúcej ochutnávke a to legendárnych Dunkin' Donuts. Neviem si predstaviť, že by som si dal iný donut ako ten Dunkin' Donuts v New Yorku a v Amerike. Ale pozrite, aký som si kúpil. V takejto papierovej taške ich dostanete, ja som si kúpil teda jeden. A vyzerá takto. Je to, volá sa Spider. Vyšiel má asi $1.39 a výborne mi minul všetky drobaky z peňaženky. Aha, už viem prečo Spider. Tu má akože hlavu a tu sú nohy a tu má oči. To je super, to až teraz som si uvedomil na tej kamere. A vybral som si tento, pretože v Amerike je práve Halloween. Bude to určite klasický donut, ale zaujímavé ma, čo je tá gula v strede. Takže, dobrú chuť. No.
Prečo je v tej Amerike všetko tak dobré? Ten donut sám o sebe je veľmi čerstvý a vôbec nie mastný, čo by som povedal na Američanov, že budú mať mastné donuty. Ostáva pri ňom síce na podnebi taká chuť jak z každého donutu, ale tá poleva je fakt slavúčka. A nie ani tak sladká, ako by ste povedali, tak nechutne sladká, je tak ovocne sladká. Povedom, že to je nejaký pomaranč alebo niečo. Takže určite donut sám o sebe vynikajúci a teraz idem na tú pavučiu gulu. A keďže ja som taký malý arachnofób, tak túto hlavu nechutnú si naozaj vychutnám. Keby som vôbec nebol povedal, že to je pečivo. Tá gula je normálne čokoládová gula z pečiva, to nie je žiadna čokoláda, ale niečo také. Donut. Najlepšie, ako som ťa vyjedol, jednoznačne. Mňam, aj po pavúkovi. Trošku prejdené, Dunkin Donuts odskúšaný a teraz ideme zobrať foťák, dážnik a idem smer veľké nádraží. Nádraží. No proste ideme na ono. Bring it to me, bring your sweet loving, bring it on. Tým, že tu nie sú ľudia na uliciach, tak jazdí hrozne veľa taxíkov a je to veľmi čarovné, pretože keď je New York zahalený do takých dažďových oblakov ako teraz, tak má takú zvláštnu atmosféru a keď tu jazdia tie taxíky, je taká polotma, pološero, všade je tá žltá a prší. Naozaj na každom kroku vidíte taký ten dymiaci komín. Áno, presne tento som mal na mysli. To naozaj má neskutočnú atmosféru, pozrite sa. Wendy's, tam sme boli jesť. Vyzerá to. Toto je atmosféra, akú ja milujem. Teraz, kebyže tu žijem, tak by som si sadol tam hore do svojho bytíku. Sadol by som si k oknu, spravil horúcu čokoládu a išiel by som strihať toto video, ktoré točím. To by bolo úžasné. Nejak som sa zatúlal a moje kroky neviedli do Grand Central, ale Rockefeller centrum. Aj napriek tomu, že prší a nohy mám úplne mokré, rozmočené, hnusné, tak myslím, že som radšej, že to tu vidím v takomto počasí, ako keby, že to tu mám vidieť v peknom slnečnom. Toto má proste niečo do seba. Málo ľudí, vôňa párkov a hotdogov a tá tma s tým dažďom vyzerá to jak, mám pocit, že sa blížia New Yorkské Vianoce a fakt by som tu chcel cez Vianoce byť. Hodinách hľadania a strácania sa. Veľká vlaková stanica v New Yorku. Domov dať si na externú nabíjačku mobil, lebo som už toľko fotil a hľadal sa na mapách, že mám 18% a idem za Peťom do Brooklynu a odtiaľ z Brooklynu si zoberiem iba jednu kameru a Instax. No a ideme sa opiť na Times Square. Mysleli sme, že sa tam opijeme, keď zvládneme Caseyho, ale vyzerá to tak, že Casey asi padol a tak budeme piť zo smutku, nie zo šťastia, ako správne Slováci. Správne Slováci pijú iba dvakrát, keď sa tešia alebo keď sa smutnú. Alebo teda skôr správni Slováci pijú iba dvakrát, keď majú narodeniny a keď nemajú narodeniny.
No, toľko humoru na večer z veľkej stanice a ja idem nájsť metro.